Tak, ještě jednou děkuju. Mám tady někde Jirku Černohorskýho. Tak, účast přislíbilo i Maďarsko. Bohužel nemohli se sem dopravit z nějakých důvodů, tak poslali alespoň zdravici, kterou vám tady Jirka přečte. A je to Maďarská organizace mládeže, předseda Mixa. Dobrý den, vážení přátelé. Takže s dovolením přečtu poselství našich maďarských přátel a myslím si, že jak jsme jeden vedle druhého tady, tak bychom si přáli mít takového maďarského předsedu, jako je Orbán, v naší vládě. Protože to, co tam sedí, to se nedá ani pojmenovat. Takže poselství našich maďarských spolubojovníků. Pre západ východoeurópské krajiny slúžia len ako kolónie. Po zavrhnutí socialistického systému boli postupne podmanené doteraz nezávislé štáty. V našej krajine, ako je Maďarsko, postupne zmizol ťažký priemysel, bankovníctvo, strojárstvo, ľahký priemysel, poľnohospodárstvo a priemysel všeobecne. Myslím si, že tá paralela je tady naprosto zřejmá. Poprvé štrajkovali pod cenu veľkých podniky a následne ich priviedli k bankrotu. Družstva na vyššie inštrukcie boli doslova rozbité. Následne Európska únia svojim vstupom dali voľný vstup západným firmám a poskytli tak vymoženosti, čo domácim firmám nikdy neposkytli. V týchto firmách ľudia otročia doslova za minimálne mzdy v Maďarsku. Aj keď predtým existoval maďarský priemysel, svetoznáme autobusový priemysel, svetoznámého bolo aj maďarské poľnohospodárstvo, ktoré poskytlo dobrý život pre pracovníkov. V Maďarsku za starého režimu existovalo 12 cukrovarov, ale dnes je len jedno z nich v EÚ. EÚ ich pozatváralo. Takže nič, žádné cukrovary v Maďarsku. Máme je tady? Byli sme cukrovarnická veľmoc? Maďarské poľnohospodárstvo bolo najväčším trhom pre vývoz na východ, na ruskom trhu. Ale kvôli embargám Európskej únie sme ich stratili. Poľnohospodári sa týmto dostali na pokraj bankrotu. Malá vsuvka. Všichni v Európskej únii Rusko sankce. Áno? Nesmí Európska únie, respektíve země v Európskej únii podporovať jakýmkoliv spôsobom obchodovať s Ruskem. Kto s ním nejvíc navýšil teďka obchod? Amerika! Mnohí argumentujú kvôli dotáciám EÚ, ale tento argument je zlý, ako kdyby sme to nevedeli. Väčšina z podmienok podpory EÚ sú stanovené tak, aby väčšina západných spoločností získalo výhody, alebo miestami oligarchovia, ktorí kradnú peniaze obyčajných ľudí, ktorí z toho nič nemajú. Európska únia prijala oveľa viac od nás, ako nám dala, iba ak tak almužnu. Mnohí proti EÚ Viktora Orbána považujú za hrdinu, ale bohužiaľ to je obrovská chyba. Vláda Viktora Orbána, a pozor,
vytvorila maďarskú ústavu, ktorá kladie dôraz na členstvo Maďarska v Európskej únii a zakazuje, aby bolo zahájené referendum za vystúpenie Maďarska EÚ. Taký čumím ako blázen. V posledných týždňoch takéto referendum jednomyselne odmietla maďarská volebná komisia. Takže v Orbánove ilúzie pre každú euroskeptika musia byť zabudnuté. Náš kamarát Viktor Orbán je len bábka pre EÚ a on je silný stúpenec. V poslednej dobe aj navrhol spoločnú armádu Európskej únie, čo ďalej bráni odstúpenie z Maďarska EÚ. Bohužiaľ mne nenáleží hodnotiť tento projekt. My, východoevropské a balkánske štáty, musíme držať spolu, což je pravda. Co rozhodne. Musíme opustiť Európsku úniu. Musíme? A zariadiť osobné spojenectvo, čo je výhodné, bez ohľadu na západnej veľmoci, sme schopní presadiť svoju vôľu. Sme schopní presadiť svoju vôľu? Sme malé krajiny. Ľahko nás podmania Nemci, Briti, Francúzi, kapitalistické skupiny v rámci Európskej únie. Ale keď vytvoríme špeciálnu jednotku, nevedia proti nám nič. Poprvé, preč z EÚ. Po druhé, preč z NATO. Sloboda od otroctva západného kapitálu. Toť všetko, ale ne odo mňa.